Na obed, Jake, na obed? Hej, bude nadívaný bravčový mozočík na červenej repe. Á, tak dobrou chuť, Jake. Jake. Čo? Možno by si mal najskôr vidieť toto. Ukáž. To paroma. Si v poriadku, Jake? Takže vtedy, keď otca hovorili, že bonzol chlapcov z protidrogového. Áno, a ako on sa napokon kvôli tomu odbachol... Takže to bola pravda. Viem, ako ti teraz asi je, Jake. Takže môj otec bol bonzak? Nie! Áno, rovnaký ako si aj ty. Ako bol už tvoj dedo. A rovnaký ako budú aj tvoji chalani. Vykašli sa na to, Jake. You two get a wash. Jake! Počúvaj. Čo sa ti to urobilo tu na? Iba taká malá dzurinda. Jake, čo chceš teraz robiť? Nedáš si špreďol whisky? Nie. Pojdem sa konečne riadne okúpať. Ja. A daj si jednu teplú vaňu ňamňa. Tolstoj! Ďakujem. To by urobil v mojom meste každý. Tak si sa toho svojho mozôčiku na červenej repe dočkal, čo, Jake? Škoda, nebol to zlý poliš.